Začneme modulem e-obchodník. Vaši obchodníci u zákazníkov nemajú informácie a musia telefonovať do firmy, aby zistili, koľko zásob je skladom? Prepisujete objednávky obchodníkov z papierov a e-mailov? Neviete, čo robia vaši obchodníci, keď ich nevidíte? Moje meno je Slavomíra Vígová a dnes vám predstavím modul e-obchodník, ktorý vám s týmto pomôže. Vaši obchodníci už nemusia ohľadne informácií telefonovať do firmy. V e-obchodníkovi majú potrebné informácie o zákazníkoch, ich kontaktoch, predošlých návštevách a stretnutiach, ponukách a objednávkach či faktúrach. V katalógu sú základné údaje o tovaroch. Okrem stavu zásob tam nájdu aj ďalšie informácie. Po výbere konkrétneho zákazníka sa ceny tovarov prepočítajú. Kliknutím na ikonu domčeka sa obchodníkovi zobrazia informácie o doskladnení tovaru a ak používate tovar s expiráciami, nájde tam aj tieto informácie. Položku do objednávky vložíte kliknutím na ikonu nákupného košíka, ako je to bežné v e-shopoch. Obchodník môže vytvárať objednávku aj pridávaním položiek z predošlých nákupov zákazníka. Následne už len zvolí spôsob dopravy a platby a objednávka je hotová. Takto vytvorený doklad sa automaticky prenesie do Money ERP, takže kým obchodník obíde svojich zákazníkov, tovar je už na ceste k nim. Obchodníci si svoje aktivity môžu sledovať v zozname aktivít. Nadriadený im priradí úlohu priamo v Money ERP a tá sa prenesie do e-obchodníka. Po jej vybavení si ju obchodník označí za splnenú a môže k nej evidovať aj rôzne prílohy, ako napríklad fotografiu z predajne zákazníka alebo záznam zo stretnutia. Prípadne si naplánuje termín ďalšej návštevy. Na nástenke nájdu obchodníci prehľad svojich plánovaných úloh a zákazníka si môžu zobraziť na mape. E-obchodník vám pomôže, aby vaši obchodníci v teréne mali informácie o zákazníkoch, o produktoch, cenách tovarov a stave zásob na sklade a tiež o očakávaných dodávkach, aby vedeli informovať zákazníka. Nájdu tam aj históriu nákupov a vedia platobnú morálku zákazníkov. Veľmi jednoducho vytvoria objednávku a ponuku priamo u zákazníka. Môžu tak riadiť svoju dennú agendu, plánovať si úlohy, poznačiť si termín ďalšej návštevy či výsledok stretnutia. A vám e-obchodník pomôže, aby ste mali prehľad o práci vašich obchodníkov. Pre viac informácií ohľadne modulu e-obchodník nás kontaktujte. Verím, že tento modul pomôže aj vášmu obchodnému tímu.